Tieto budú bude len horšie, nech idú na breh, Krista. Na čo je toto dobré? Tak nech idú hore. Nech idú hore a nech sa nestane. Nech sa idú normálne vyššie, alebo si idú zebrať pivo a budú držať pivo. Tak ozaj, toto je normálne. To bude len horšie. To bude len horšie. Ty to sa škoda bude, Vača. Ako? Môžem byť na skúču. Nevaj, že pohodem.